Tebie budu chwalić na wieki, mój kniezie, a mój Boże. Będą oczywiste czy nie? Po cyłych Serbach przygotuje so krzyżoria na jutro. K tomu słusza jedzenie kratów. Jak to so stała, pokaza kniez Ręcz z Czarnec młodym krzyżoriam. Rotwonka, ja bom czarny szukał mazam, a to schnale uredzim, a tak te wice japon. A to schnale ja pokusy z wolią namazam. Ludzka, wotnucka z ledofetom, napę uredzić, se was mazane no. A rotwonka z czarny szukram. A jo, te paski te japon uredzim, czyste z rochtem, japon z wolią. A to jeszcze po lito wiseja, a po to olju watrejemo, a po z nekajkim elsoklancom, oder z idolom, kaže prede było, bo to uredzimo, a po to dosave. Ona wiedzą, że to czyste. Ale uce ne kraneš. No te taki podobno mamy doma. To się to było ty dawe. No. Ale to były twarde, to jojo Bienenwachse benutzt. Und deshalb ist das tak schmeidig Bläher. Bienenwachsenska. Ne? Tež koń dobi čisty być, co by ki jutram derje upadał. Za to kola redzenu. A když je to hotovo, a pojem kadeču zaš. To ne. A to ne je tu škravak za te noj redzeno. Konac je česak. Ilja ga ne može pravić. Viće. Je noch kako schön sieht. Jetzt schon eine unterschätzte Kreisbewegung gibt. Ja, to je Markus, to můj synč. Víš, jo, také jo. Že ty jemo do prdka, jemo dozad. No, a jo, že po také čist, kad te kosmo leža. Niso to co kosmo horestova, že ich pom bude zvět, si také činč. No. A čo, schätzt du die Wirbel nutzt ja? A to také wirbel ľudská, niso tu wirbel po šahore wirbel. No, spytajemo. Čím bys také jo, beste šrigla neke bys. Také se stup. Jetzt da so richtig ran. Jetzt schon immer schon Kuppenstück gehen. Eigentlich ist er damit. Ach so, nichts mehr. Hat er damals eine. Da muss er po kuslap. Uškrabač, také. A nek? Také uškrabač, von. A pan, když máš tak, to už je on. A pan ještě Markus, das ist Šetko. Štuku s To hurej. je štetko, ja. Aj. Také. Wenn samo zúčovať, radíme to jutro na konec gradvať. Ako plene máme ju úce v šabraku. Možno ste to všemu videli, my kladíme na šiju do konia. Možno ďalšie. Ako příchodné připovoží to do sedlo. Ľudia dosviečili šabraky. Stane tu drinne do toho sedla nuc. Ako ten malké pase šiči na jule. Na te sedlové pase.
sedlo to daleko zišljotwane. Nekaj dom te sedlo pored, dom konje nakryvet položić. My to činimo přeco, od prytka dozady, dokiž te kosmu, to konja leža tež v nature od prytka dozady, a ty nesmíš stać na koncu pryki. Also z tym sedlom atiša braku, to najłupša dybka kryweta, to neka kjole. Sedlowy pas, buko bucha, šinže na to kona, to ne gdje to šinže, visi v to? Prytku, no, na huč to konja. Odšinž. A tu suša netko, jole, te všest tu ten pas prišečane, všest tu sedlowy pas. Tune pas, so potom jeszcze dobro zjazać, kiedy je tego treba, jole takie, z dwojimi drugimi pasami, tam boka też, to te sedło nie zajedzie daleko dozade, so ne ostane tu tak rec te sedło prytku dzierży. Przydate dały, tu pa se jara zredka užive, jeszcze ten pas ju zade na sedło, na wopuš, a tu ma tu funkciju rune hinak boko. Vozno to više, to ne jo, uzda. Štož ma takoj naove? Vojca. Još tem nam faluje neke te rezervo. Šuva neke ve, gdje te rezervo nučinje. Ne to vopaki. To ne jo za kandaru. Šece tunko še kruče šičinene, jole. Na tu pas oko nosa, to konja. Tam šinje ta kandara nuc, a tu tam no neko šičinene ještě. Skotka odšinč. No tak svobodne, no. Jule šinže rezervodnic. Ka oko? To neke zazibane? Ničo to guš? Také oko klame, alebo také oko? Také oko. To praje. No také što zazibane, to so ti lepe hodí do tej klamu, do to kona. Nic. Šičemo to ne? Šabja ti žalšom, je? Ničo čini. Pušću dele. Tak je ta. Tamo jole. A nekaj sam to šio, tvali praje. Pušću više, gdje nekaj imate rezervo, da s tými pasami bežeć. Otvonka, to pasa oko nosa, no? To je celo važno. Evo, s tym tamom pasom ja šitu sam to ne, no, a ta funkcija ta rezerva nije tak data kaj što natrebna. Tak, da mu to konja vrabnemo oko nosa, vrate doho, še nekaj nasređa, to nešto sad dabo očinč. S postom ju do te klamu, to konja nic so boječ, tam nisu žani zubu, še co tam nešto rezervo leži. V uši še tekneš. To je še tak šans, da se uho je svobodno, da možeš to hivač, no. Jako příhodno, da bi se nekaj nastaječ, te dvoje pasaj, ko še rezervo držite. To předoje, no. To sam se ja musel neke džorki falja, modenca neđemo hočo dostać, judoba so džorki nučtinč. To je en typiski problem, leži mi tež na utrobe, so to nekemu možemo pokazać. Najjace jutrone grato su ženskih žen převulke. Moderne konje mają mniejsze woły. Hače to predes było,
To ma nešto s plavanjem čimš, nekaj ne vem, da je rozkvašť, ale tam máme hustote problémy, do te grate tak dość dere so ne hoďa na to vodu tých koní. No, also jo dobimo nekaj ešte po nemu džoky šičineč, podľa toho pasa nenže v nehňajšie. Tu nema sedeč, dvaj postaje nekak spod tými košte. Jole také, no, nic dale dyle. Tutun pas dobi so kruče, vnica kruče. Pomene kruče, ja môžem jole také rune tak s dvoma postama ešte nuc. Tu pas oko nosa má tu funkciu, zobu on v tom koni zadržal klamu. A tu koń nesmie tu klamu odčiniť moc, znamenča nic předaloko. Hevak, mu nemôžeme zrezať, bom dale obkačeť, znamenča nic poradne. Staré vlky, kaj sa podezno rek, jule, koň nemá žádne zuby. No. A když ten žera klamu rozdaje, musí s tým rezadom šanemo, ten rezad obije na zuby hore, to tým konám bolí a to sa spečuje do všetkých možných koncov. Ale ako postaneš mu to nešto máme, ešte tu neremen, a jo, to je zase taká vec, čo sme si nepotom rozkvatili. Tutun pas je překrotky, jule dom jak sonč jednu celú ruku nuc, to ešte bu snadno také rune, také šlo. Problem je jole, když tu jole také sedí a ten koň má popram vo také nešť, když to necha, no, on tu jole do krka reza. Kopu, kopia zade, šipuš taký, kopia predku. No, také sa tu odmeri, s postom dole ruku, a tu majú aj Ešte mu to ruku, ale dáme na to hulco tak, aj? pač podpažu ma tu dosáč, no. Mio tu voko mikne kus překrotky. Kniez Bobka učí mladých křižarů právě A již. ja sa tých zlučovaných kož čini sú za to, že tá runov a tých jicharov sú polepší. No. Ruky do ruky. No, krbetom tom konec stáš, livnou do čemena, hore ruku sobu na sedvo, hore, tak, so sem kona nedotkne spojenou voko a predku so pomalku do sedva šísič. Nic nuc placnič. Okay. Jichar na koniu tak. To sú te palce zvrtnene nuc, te pokaza na klamu. Piata, dobi dyle, najmenša runovave, no. A potom má byť, sem z rune, krbe četvočič, rameno, bedra a piata, má byť jedno páro runa linija. Vile jicha takle jole, seža ga na stolcu, do opak. No. So, a netko má byť tiež zase jedna linija, jo, tu kus dopadne, no. Tu zaskušiča, tu še vysvešte. No. Od vohča, šez ruku, sugle, hač na klamu, má tiež byť jedna runa linija. Ja to doba byť všetpočené, to má zmysl. So je nebu zajel do to čemena pře hluboko nuc. Jedi ta piata, dajmo kus hore. Když jedi ta piata jole, jo, koji se hýbe, potom husto se dostane do tom čemenike zajede takle. Jedi také daleko nucka v tom čemenu, no. A jen tlá dyle zleči. Môže tam vysa ostať, čo strašніше nedále. Když koji jenom pan zásobu čajne. Ruku. Jen pas ty také, a tu tam on je lepšie. S rejčem postom a pokazov ako šíži a tý roka von. A je vôbec tým palcom ďalší. Před sobe ľuvé ruce. No, knižka pon do pravej. Už nič to kuče ďalšie, tak ja spiato maj. Kolena mu se ďal. A ja verčtivo. Taká maj. Kato očava, špiate, teda všetko špiate.
grad. Tym procesjon są natwary jako prene są korie, cyrkowskie korie. Potem przyjdzie Boża Matka, cierpiący zbożnik, a jako trzeci złamany zbożnik Jezus Chrystus. Korie oznamia albo pokazują na to, jaka wasada jako kirchlich procesjon tu jecha, a oni przewodzą naszych krzyżów. Mamy tu baczeno tak, że mamy każdy to dwie zgromadzizny. Jedna přeco také 20 tygodní do Bomončky a potom do Bomončku. A tam so popam všetko dobraj, što je razne, za křižaria, jak má se strašiť, jak má nakonu sedět, čeho dla on jecha, za on to tež vie, za on uznává ze svojej víru, za Kristus smrt stanul a tyto pasy to potom tež nese to susodné vasady. Za křižaria dává vystou normu, to je špatných vasady, to jsou cylinder staj v černých sukni, v černých skornách a po možnosti tež v bílých rukavicách. Máme od leta 1980, když jako kantor tu skutkuju, jsem já to kus přeřadoval, ale činím to někdy tak, že já ty věsky měním. So každá věska je jenom jako prenia, aber jako paslená. A činím to tak, že se to lépe řáduje, tu procesion, když máme tu možnost, když například Bozice a Nový Vušť, když přijdu od směra Krošic do Vačana, se nedom všichni manžel zaraduje, jako prěně jechají tu na kirchu, a potom štěvuje tamověsky, kteří jsou tu ve Vačanu naose romača, a to potom bere funguje a nemáme s tím poprom žádné komplikace. Při romažení je přece vážné ja kečovať, keď přijdu ve tom komiku dojšto cudzích koní romadže, kteří se neznají a tu nastane přece malá hektika, koně jsou neměrné, některé skuli křižo, když prejnimo jecha, je tež neměrné, ale nie je tak nazvučené v jechaniu. Je tež poprom dere tak, že naši křižo dojutro, to je nastupáte mladých, zvučí a jechať a oni vedia, jak majú s konom obkazať. Tu máme napríklad aj lištinu, když po nás so zelený sport v cirkvi upesne a tiež je ten křižovský procesion nastajené po veskách, kaj sa tu jecha. Ten kantor nastaje a on tež na to kečuje, tež on te vesky nastaje, že sa te silní zpěvají ve té vesce kus rozděla, co by se to zpěl tež lípe nes. Zelený vinčk, když prajene, jsou nováčky, když přijdeme jechaja, máme lica tu cínovačkou. Sliberný vinčk znamená 25 let křižo, tož máme bohužak tež lica 2 sliberný. A zlatý vinčk znamená 50 let jako křižo, ale kytu potom tež sme majú. Jutro môžeme prajať sa zahaja z Bomončku. To je týždeň do jutrovničky. To sa svedčí, opomína a tež nekak vaspětuje napodobný slavné záča Jezusove do Jeruzaléma. Z Betfagi, Betanie, přes Olivú horu do Jeruzaléma. A Jeruzalém je zdobom tež synonym za věčný Jeruzalém, ke ktorému sme popučili, to sú tak rec nebesa. A potom sa svedča ve sviatym týždňu 3 veľké dny, Zelený štvrtok, Veľký piatk, alebo Tichý piatk a jutro na noc, taký triduum. Zelený štvrtok, to
nawiązuje na poslednú večer, na ktorej Jezus v ponižnosti učeníkam nazimil a im prajú, činče to podobne. Oni sa ako služovník predstavujú podal. Po paschách hostine, ktoré dopomína na vúča z egyptovského otroctva do slobody, je Jezus vzal chlieb a prajú, to je moje telo, a tiež keluch s vínom, to je moja krev. Tu je svoj živenský opal, ktorý na křížu za nás prinies, to predkázal. Celý štvrtok je so s tým Sveta Eucharistia založila, to svedčíme na každej Božej mši a tiež miešnictvo môžeme praviť. Veľký piatk šťuje potom, keď to znajeme z Jezusovho čerpenia, z jeho pasiona, súdenie, zasúdenie přes rómskeho bohata Poncia Piláta. Jezus byl tam a sem svaný, k Herodes, zase Pilatus nie je ničo smrťohodné na ním namakal. To je za nás tež ešte dosť dokázať, že je Jezus nevinovatý do smrti, čo sa sami je ľúbosť. A zvonko nevúra za to, že on nás ľúboval hať do smrti, je kříž, dokiaľ on na křížu zemrel, bol křížovaný. Trojka bol nochce pre smrť, alebo tuto čerpenie, ale ako Boží syn je Jezus samo tutému poslednému zvolnivý byl. Tohle si mu Boží Matru kříž jara češtíme a z toho přijde potom tež nekak to pomenovanie křížeria. Oni jechajú za křížem. Oni kříž runie tak přivozmú, když on ich v živeniu potrechy. Jutro oni jechajú, to boli svetný úraz, ale křížeria to je znova tutun nábožný pozadk, sú umenované. A to je tež potom jutrojčku základ je viesol Jezusové slova stanenie. Nic kříže svoje plne bylo, ale što si Jezus činil, so je smrť převinul, rod ľudská rozlamal, jako syn Boží, a s tým tež nám novú perspektívu otvoril. A túto jutrovnú radosť, ktorá z toho vychádza, to sú najprv žony a potom apoštolia, rôzne namakali. A kvíre prišli, da zbožník je to zvopravdí, što je predpověl, so na celý deň z mŕtvych stane, to je rozneslo do všeho sveta. Tuta nesmierna, veľká jutrovná radosť, tak chce on. To my jež v cirkvi ľudská nesvedčím, ale po jutrovnej Božej noci hýžo okolo cirkve, na kirchu ideme, to našim zemrytým ozdravujeme, halleluja, Krist je z mŕtvych stanul. Potom tež ale nás so křižerský procesión Šiponu zahájí, když jako vasadný farár přepadám nosili kříža, Boží Matru a prajú, jechajte do susednej osady Radvoria a ozdravujete, Kristus je z mŕtvych stanul, halleluja.
Tak, nie jestem tak na Strafmy, ja słyszę, Köln miasto.